Počas druhej svetovej vojny pripraviť sa na boj. Statočne bránili svoju vlast. Chceš výprast, bude výprast! Zajatý v tábore smrti. Dlho sme sa nevideli. Dám ti ešte šancu. Musia dokázať nemožné. Aká je naša bojová úloha? Čaká nás boj v tomto tanku. Tam je sloboda s teba. Ideš so mnou? Legendárny ruský tank. Keď chceš zázrak, bude zázrak. Ktorý zmenil históriu. Kinopremiéra T-34 v nedeľu o 20:35 na Jojke.